Dobrý deň ľudia, vítam z nového videa. Dneska si odomknem Leona. Áno, mám tu kolít, tu som odomkol v minulom dieli. Doslova za ňu hrám pol hodinu a už máme 11. rank. Super, teraz vidíte Leon, tuto ho mám. A ona je troška z lavičku. Ja teraz neviem, či to mám spraviť. Viete čo? Môj prvý kámo Assassin Epic. Teda koho dostanem na výber? Grom. Dobre. Počkaj, 925. OK. Takže keď som si odomkol Leona, tak si za ňoho aj zahrám. Ty brďo. Ja neverím. Viete čo? Ja spravím aj toto. Počkaj, koľko mám blingu? To je jedno. OK. 61 gemov. Kamu. Teraz iba 61 gemov. To je nič. OK, a takže ten Leon je strašný. Vtipné, ja len som na neho utratil strašne veľa gemov a teraz sa bojím, že to bude najhorší brawler. Najhorší Assassin. Ja sa nebudem na YouTube bať. Ak nie je seriál, tak proste budem Assassin proste. Keď zase ja nie som slepý. Kámo, ja mám Leona. Kámo, toto je, možno sa nezdá, ale toto je pre mňa normálne legendárna chvíľa. Tak dlho už ho získavam a mám ho. Takže pre mňa úplne, že say what proste. Kámo, som náhodou celkom dobrý. No to nie až taký zlý. Ty koky nerobíme. OK. Stojí celkom za to, ale aj. Ty brďo. No. Škoda, že mám málo. Yes. Počkať, vlastne ja som zabudol. Ja mám tu invisible ako tento Leon. A už nemám. Tu mi to rýchlo vyprchalo. Ne. Si nerob ani srandu. Skúsim teda druhého Leona. Jakú má klasický Leon Ultimu. Ale to vypadá tak dobre! Počkej, dúfam, že to nie je tak, že každý má rovnakú ultimu. Bol invisible, ale u klasického Leona sa akože rozdvoja. Potom hrá vlastne za dvoch. Lebo som takto vidím. A
na YouTube a hra. Tak dlho ho získávam a mám ho. Leona, poďte sa, aký krásny. To je taký chameleon ináč. No, je chameleon ináč. Taký cute, ale. Taký... Okej. Leon, come on. Come on. Jo. Mám rovnakú ultinu. Aha. Tam máme aj časomieru, dobré. Jo. Okej, ja teraz neviem, že sa Môj prvý win s Leonou. Samozrejme, že sa mi to páči. Tretí run. Je to v začiatku. Dobre. Ja si nesťažujem. Čo máš s tej grom? Gemou. To je drahé. Dúfam, že má dobré lizotko. Dúfam, že to vypadá na jahodu. Tu mám rád. El Sharkino. Budem volať El Sharkino, neviem. Kdybych sa zvolal proste, že Freddy FNAF. Five Nights at Freddy's. Ja som kedy naozaj doslova, že študoval príbeh FNAFka. Dobre to bolo. Ale stále nemôžem uveriť, že mám môjho prvého legendary brawlera. Kúpil som si ho, to je pravda, ale aj tak. Mám legendary. Čo už umieram od radosti, keď mám mythic. Star dropu aj. A legendary Star drop. Takže to je insane, ale Brawler, Leon, Legendary, jak? Ten Leon je super. Tu je tik-tak. Kto má rád tik-tak, nech dá like na video. Samozrejme, každý má rád tik-tak. Počkaj, to je Freddy Fazbear. Ja viem viac. Napríklad to, že ťa za... To čo má za emote? Dovidenia. Like odber.